Ahojte. Teraz vám idem ukázať moju tavičku kovov. Keď ju zapneme, vidíme, že to bude taviť s elektrikou. Teraz keď tam pripojíme tento kúsok želieska, tak, ako ho zapneme, vieme ho rozstaviť. Sledujte, jak tu bude meniť farby. No už začína. Ono to mení farbu preto, lebo je strašne horúce. Dobre, to je všetko. Čaute.